tam, máme tam posadnúť. Uši, jak má kon, a červené má oči. A mal taký veľký nos, taký. Tam tak nám nepatril, tak nie. Padni domu, tak povedal. Tak ešte skákal a už lecel hore. A už bolo koniec už. Odiď sataň. Choď preč, sataň. Choď do pekla. Tam, kde si bol. Poďte, vystúpte z vozidla, poďte. Pekne vystúpte z vozidla, lebo vyťahne vás. Stoj! Pekne, pomaly šli. Kde spadnete, dobre? Stoj! Tam. Otočte sa, ideme tam z prúdu. Stoj! Normálne sa správať neviete ako človek. Ja sa neviem. Tak neviete normálne zvať na jednom mieste, pekne tu na v aute. Musíte tu chodiť hore dole. Že... Či si vedomý, že si išiel opity? Prečo si to išiel opity? Čo? Prečo si išiel opity? Nie, ja sa nepustím. Čo? Pil si? Pil si? Nie, pil si? Prečo by som mal piť? No, pil si? Ty normálne nevieš fakt sa správať, všakže. Nevieš. Čo ma tu držíš? No. Čo ma tu držíš? No. Som ti povedal tu, že tu sa postav a tu bude stáť, dobre? Joj! No! Ja. Dobre. Mám robiť? Má špicaté ucha, má také ústa ako má pes, veľké oči a krva má. Modlíme sa, že by nám to neublížilo a zakričí a potom sa objaví. Že či je zlý? Hej, že na ňu hlavu kýve. Takého nepochovali do tej steny, alebo jak, alebo zamurovali také zuby, že nám niečo spraví. Kúkam, hovorím, je toto možné? On nohavice rozopnuté a... Čo ste s ním robili? A nič také konkrétne. A on že vraj videl niečo konkrétne. No to vidieť mohol. Či mydlil môjho barána. Je to tak, alebo nie? Teraz rečuj, priznaj, že... Je to pravda? No však on to tak tvrdí, no to... A čo tvrdíte vy? Čom by som mal? Priniesli 2 pesa a zajaci 4. A už neviem čo. Čo ste s tým robili? Zjedli. Nie, a 2 plus 2 mi povedz, koľko je. 9. Výborne. No, a oni mu dali ze školy výpoveď. A 4 plus 4? 9. No? 3 plus 2? 8. Čo tu je napísané? Čítaj. Motorku. Jak? Motorku. Toto motorko, a toto? A tamto hore? Zidaň. Čo tu má? Čítaj. Dina. Jak? Dina. Čítaj. David. Zidaň. Daj tú čapku. Nie Zidane, David. Motorka Zidane je. Hej. Čo to tu je napísané? Suzuki. Sufurský. Jak? Sufurky. Sufurky. Daj mi jednu reťazku. Čo, zlatú reťazku ti mám dať? Ukážem ti, pičo. Ja cúram. Čo robíš, čo ti to jebe, ešte mi auto ešte. Ty si piča. Ona sa poštela, bojati. Až tak silno kašľala. Pozerajte, jaký je to pekne znútri. Ako chcete, môžete prísť za mňa, dievčatá. Užijeme si poriadny sex, poriadny porno, erotika, všetko vás vylížem, nohy do kriku a všetko vám urobím, čo chcete. Som slobodný, peniaze mám 1 000 000 domov. A teraz idem vonku, vidíte? Jaký musom. Opasov, čo majú boja. No. Som Lakato Šnorbert z Novej Zámkov, ale hľadám ženy, dievčatá, už mám z Dulovce, chodím mám cvičiť, som vysvičený všetko, veľké ruky mám, veľký chleba, chodil som vyhazovač Novej Zámku robiť, nepijem, nefajčím, som poslušný, hračky som kúpil pre deti, priniesol domov 2,5 milióna české peniaze. A ja som ten najlepší muž, najlepšie ruky, prísne dvojky, to znamená prísne dvojky, táto je cinturínska a táto je nemocnica.
A já jsem ty nejlepší chlap, velmi vás žádám, i děvčata, vážené ženy a sleční. My sme chlapci od Prieštáni z Bratislavy, my sme chlapci z Petržalky od Prieštáni. Jebal to ti tvoju krstnú materu, aby si vedela, aby si dekla do rano, no to z tohto pochopu, že koniec jebal to ti tvoju krstnú mamu. Klavujem tvoje perie, ty si moja milá premiéra, aby si vedela, mám ťa veľmi strašne rada, pošlom ťa do piči, nemáš slove, nemáš prachy, budeš mi narábať, Ritmus mange kerela, everybody tonight, estumbare te tonight, everybody, you, che,